Takže ahoj, vítam ťa pri ďalšom videu. Dnes štartujeme novú rubriku a to sú rýchle fakty. Takže poďme na to, fakty o Haalandovi. Erling Haaland sa narodil v Líci. Dôvod? Jeho otec bol futbalista, ktorý hrával za týmy ako Nottingham Forest, Leeds United alebo Manchester City. Erling sa narodil v júli v roku 2000, tesne predtým, ako jeho otec prestupoval do Manchesteru City. Možno si na jeho otca pamätáte práve vďaka hrôzostrašnému faulu Roya Keana na jeho koleno. Áno, presne to je otec Erlinga Haalanda. Jeho otec Alfe Inge Haaland odohral za norskú reprezentáciu 34 zápasov. Erling Haaland je teda fanúšikom Leedsu. V jednom rozhovore dokonca povedal, že by s týmto tímom chcel vyhrať Ligu majstrov. V roku 2018 sa manažer Leedsu Marcelo Bielsa dokonca pokúsil získať Erlinga Haalanda. Jeho matka Grima Rita Braut súťažila v atletike, konkrétne v heptatlone, alebo ak chcete tak v sedemboji. Erling tak vyrastal v športovej rodine. Okrem Erlinga majú rodičia Haalandovi ešte dve deti. Dcéru Gabriel a syna Astora. Ani jeden z nich sa športu ale nevenuje. Keďže sa Erling narodil v Anglicku, mohol tak teoreticky reprezentovať Albion. To sa ale ako iste viete nestalo. Po skončení kariéry jeho otca sa celá rodina vrátila späť z Anglicka do Norska, konkrétne do malého mesta Brine. Erling sa v mladosti venoval aj atletike. Vo veku 6 rokov skočil z miesta do diaľky neuveriteľných 163 cm. Do akadémie Brine sa pripojil taktiež v 6 rokoch a začal sa tak naplno venovať futbalu. Keď sa mladého Erlinga pýtali, kto ho naučil strieľať góly a či to bol jeho otec, Erling odpovedal veľmi svojsky. Naučil som sa to sám. Do 16 rokov bol Erling pomerne drobným, no v priebehu 2 rokov vyrástol do potrebnej výšky. Ako vravila kuchárka Molde, ten chlapec zjedol ako kôň. Jeho vzorom je Zlatan Ibrahimovič. Ako sám povedal, mal som veľa vzorov, no Zlatan Ibrahimovič je tým najväčším. Jeho profesionálny debut prišiel vo veku 15 rokov, keď naskočil do zápasu proti Ranheimu v rámci druhej najvyššej norskej súťaže. Jeho debut v najvyššej súťaži mu doprial aktuálny manažér Manchester United Ole Gunnar Solskjær, bývalý vynikajúci norský futbalista. Ešte predtým mu ponúkol skúšku nemecký Hoffenheim, no rodičia Haalanda túto ponuku odmietli. Na majstrovstvách sveta v roku 2019 strelil proti Hondurasu neuveriteľných 9 gólov. Zápas skončil výsledkom 12-0 v prospech Nórov. Solidná paľba. Rekordy lámal aj po prestupe do Salzburgu. Pri svojom debute v Lige majstrov proti Henku strelil hat-trick. Stal sa tak najmladším hráčom, ktorý dal 3 góly v prvom polčase a zároveň sa stal tretím tínedžerom, ktorý dal v Lige majstrov hat-trick. Predtým sa to podarilo iba Raulovi a Rooneymu. Zároveň sa tak stal prvým tínedžerom v rámci Ligy majstrov, ktorý dokázal dať gól v tejto súťaži v 5 po sebe idúcich zápasoch. Erling sa stal tiež najmladším hráčom, ktorý dal v tejto súťaži až 10 gólov. Jednou z jeho najobľúbenejších skladieb je hymna Ligy majstrov. Túto skladbu má dokonca aj ako tón budíka. Možno preto mu to tam tak sype. Erlingové rozhovory, hlavne tie pozápasové, sú absolútny strop. Jasné, výstižné, veľa toho veru nenahovorí, čo ho robí veľmi vtipným a zábavným. Ako iste viete, jeho agentom je Mino Raiola, najznámejší a najkontroverznejší futbalový agent na svete, ktorý sprostredkoval jeho prestup do Borussie Dortmund. Tento klub za neho zaplatil 24 miliónov eur. Erling začal v Borussii vynikajúco. Za 59 minút počas 2 zápasov strelil neuveriteľných 5 gólov. Ďalší rekord do zbierky Haalanda. Dortmundu sa investícia vypláca. 51 zápasov, 49 gólov a 12 asistencií. Erling nie je len vysoký striker. V zápase s PSG mu namerali neuveriteľnú rýchlosť. Až 36 km za hodinu. Haaland Express. No a na záver len ďakujme, že Haaland je futbalistom a nie reperom. Veď to ohodnoťte sami. Toto boli rýchle fakty o Erlingovi Haalandovi. Píšte, ako sa vám toto video páčilo, o kom urobíme ďalšie podobné rýchle fakty. Napadá mi Wenger, Willian, Lewandowski, Mbappé. Píšte, komentujte, lajkujte. Ak ste tu noví, hoďte odber so zvončekom. No a zdraví vás Vilko, nazdar.